Príjemný dobrý deň, milí diváci, vítajte opäť pri našom podcaste JOJ24. Predstavte si, že sa niečomu venujete pol a robíte to tak dobre, že inšpirujete rôzne generácie. Jedným z nich je aj môj dnešný host. Ja tu vítam spisovateľa Daniela Hevira. Dobrý deň, že dobrý ste Dobrý deň, teším ma. Veľmi pekne ďakujeme, že ste si v tom náročnom kalendári našli na náš čas. Pán Hevier, začneme tak in media zres s témami sociálnych sietí. Vy ste na nich pomerne aktívni, dokonca sám seba ste tak titulovali, že ste taký závislak, alebo že ste narkoman nielen knižný, ale teda aj s tými sociálnymi sieťami. Tak nám to vysvetlíte, prečo ste sa takto otitulovali? No tak vlastne ja si robím tie siete už od malička. Najprv to bolo medzi spolužiakmi, potom som mal také širšie okolie rôznych starších umelcov, spisovateľov, hudobníkov takže ešte nebol ani internet ale my sme už vytvárali siete po kaviarniach, po redakciách sme sa stretali písali sme si volali sme si no a keď prišli tieto možnosti tak samozrejme niektorí ostali pri tých starých médiách ale ja som človek zvedavý ja som ako decko takže ja som hneď potom chňapol a som teda začal byť aktívny aj na sociálnych sieťach pretože som zistil, že teraz sa tam naozaj odohráva ten kultúrny život, že jednoducho vydám basnickú zbierku v náklade 300 kusov a takto dám nejakú basničku alebo nejaký status a mám tam niekedy tisícky tých odberateľov alebo, alebo tých, ktorí si to prečítajú. Takže je to nové médium a Prečo by som to nevyužil, keď sa tým zvyšuje počet ľudí, ktorých môžem nejako osloviť? A tá, to vaše portfólium, čo sa týka sociálnych sietí, je pomerne rozmanité. Nie ste teda len na Facebooku, ale všimol som si, vybiehate mi v poslednej dobe aj na TikToku, kde vznikol ten nápad, že práve túto sieť, ktorá je väčšinou teda ešte stále na tých mladých zameraná, že zvolíte ju práve vy. No ja som sa práve dozvedel, že štatisticky, nehovorím, že tým ohlasom a že tým lajkovaním, ale že štatisticky je to generácia 25 až 32, že tí tam stále majú ako prevahu. Samozrejme, tým sa už nechce písať, alebo data, data, dáva tam nejaké, nejaké odkazy hlúpe, ale ja keď som chodil na besedy deťom, tak hovorím, že deti, ja som na Facebooku a videl som, že čo je a tak hovorím, že, že Facebook to je taký TikTok náš starých. No a keďže nechcem byť celkom starý, chcem sa priblížiť aj deťom, tak som sa potom vybral aj na TikTok. Chvíľu mi to trvalo, ale za to teraz tam dávame pravidelne obsah, niekedy aj dvakrát do týždňa. A priznám sa, že vždy ma tam niekto pobaví, keď mi tam napíše tak úprimne od srdca, najmä keď je nepodpísaný, nemá tam ani tvár, ani meno a napíše si svoje, tak vždy ma to tak pobaví. Ako, ak, alebo ak by sme mohli našim divákom aj upresniť, aký typ obsahu robievate najčastejšie pre TikTok? Tak ja som si povedal, že keď už tam idem na sieť, ktorá nemá celkom dobré ako renomé, takže sa bude musieľovať dávať tam e, trošku taký kultivovanejší obsah, ako, ako sme zvyknutí niekedy, nejaké, nejaké hádky alebo nejaké zosmiešňovanie. Takže rozprávam tam o tvorivosti, rozprávam tam o škole, o vzdelávaní, alebo napríklad také to má veľký úspech príbehy mojich textov, piesní, pretože takmer každá pieseň má svoj príbeh a niekedy sú to veľmi aj zábavné a niekedy aj dosť také akože vaziačné, vážne, vážne príbehy. O vás sa hovorí, že ste taký dvorný textár Pala a tak ďalej. A keď spomínate texty ako také, ktorý by ste tak vybrali alebo ktorý by ste tak vypichli, že ten, na tento si tak najviac spomínam? no tak sú texty ktoré sa hrajú už možno 20 30 40 rokov pomaly. E ináč keď hovoríte, že dvorný textár, tak sa raz spalo ohradil, že nepíšte a nehovorte, že dano je môj dvorný textár, to ja som jeho dvorný spevák. Takže to ma tak potešilo. Ale je to naozaj také partnerstvo, že tam nikto nie je jednotka alebo dvojka, alebo nikto nie je ten hlavný a niekto ten, ten vedľajší. No a tie tek, texty vznikajú niekedy ako anekdota. Už som dával na TikTok taký, takú prí, príhodu, ako vznikol, vznikla pesnička Ľudia nie sú zlí. To už nebudem opakovať, lebo už to hovorím všade. Ale jeden som mal taký, a to dám ešte len jeden taký príbeh, pri ktorom ma trošku aj zamrazilo. Keď som išiel z Prešova, tak som viedol stopárov a povedal mi ten mladík, čo sedie vedľa mňa, že keď ma spoznal, že ideme z pohrebu nášho spolužiaka, a ten si želal pesničku, keď už vedel, že umrie, že bude mať pohreb, že kamaráti, zahrajte mi, držím miesto. Takže to bolo trošku také vážne, že sa mi tak trošku zachvel volant. Takže povedzme, držím ti miesto je taká hitovka, ale ja mám rada aj také pesničky, ktoré sa celkom tak nehrajú, napríklad Čierne labute, to možno ani nepoznajú poslucháči, ale je to krásna pieseň, nielen nie kvôli môjmu textu. Musím uznať, že vy ste človek, naozaj, ako som spomínal v úvode, ktorý ovplyvnil mnohé generácie. Sám si spomínam na jeden novinársky seminár s vami pred vyše desiatimi rokmi, keď som ešte ani netušil, že teda skončím v tejto branži, pretože som študoval niečo iné a vy ste mi darovali takú zbierku vytlačených aforizmov svojich a so slovami, že nech sa páči, že to je moje smetie, ale naozaj opak je pravdou, že veľmi ste ma vtedy aj potešili a inšpirovali. Preto to sa chcem som spýtať na tú prácu s mladými. Vy ste povedali, že tvoríte hodnotnejší na ten TikTok. A veľmi krásnu vetičku ste mi nedávno povedali, keď sme sa spolu rozpr rozprávali, že teda, keď som sa vás pýtal, či deti čítajú menej, povedali ste nie, ale čítajú inak. Poďme si rozviesť túto myšlienku, ak môžeme. No, v prvom rade je, nemyslím si, že čítanie ako také vôbec je nejaká masová záležitosť. Že vychádzam z mojho detstva, ktoré naozaj bolo staromodné z minulého storočia, 60. roky a fakt, v našej triede sme čítali 4 alebo 5. Ostatní síce nemali, nemali tiktoky, ani mobily, ani, ani počítačové hry, ale chodilo sa von, hral sa futbal a robili neplechu po meste. Takže ani vtedy sa nečítalo. A ja si myslím, že to je taký dobrý pomer, že keď, sa, keď bude aj medzi deťmi 20% čitateľov takto stačí, lebo tí potiahnú potom celú tú spoločnosť takej vyššej kultúrnosti? Keď už riešime tú kultúrnosť a tých 20 mladých, čo by mohlo potiahnuť tých ostatných, čo sa týka školstva ako takého, ako ho zmodernizovať, aby sme teda vytvorili tú lásku k literatúre, k slovenčine u tých mladých, aby to nebol taký ten strašiak, akým je v dnešnej dobe. A len pre Boha žiadnu ďalšiu reformu, deformu, <laughs> proformu, lebo keď učiteľi a rodičia počujú slovo reforma, tak automaticky cítia odpor. A keď hovoríte o že zmodernizovať, tak niekedy je najväčšia modernizácia vrátiť sa ku koreňom. Čiže k tomu, čo už bolo vola, kedy možno aj pred storočiami. Napríklad ja som zistil, že ako fungovalo vzdelávanie v starom Grécku, v starých aténach. Proste decká nechodili do školy, motali sa po uliciach, zavesili sa ne na nejaký hľúčik tých miestných filozofov, načúvali a nasávali tú múdrosť. Mimochodom, škola sa vtedy, teda tento spôsob sa volal, že pajdie, čo znamená, že sprevádzať, čiže dospelí sprevádzali Deti a deti sa učili tak, že ani nezbadali, že sa učia. No a potom ešte jedna taká, taká zvláštnosť, že vola kedy sa hovorilo škole akože prázdne dni, prázdniny. Čiže keď sa nemuselo robiť na poli, keď deti mali čas a jej rodičia, tak vlastne mali prázdni a to bola škola a dneska to máme presne naopak, že je škola a potom prázdniny, ktoré sú úplne, ako, e, úplne v tom inom zmysle slova, ako, ako volá Keby sme mohli dnešným aj pedagogom dať nejakú praktickú radu, pretože vy chodíte takto prednášať, prípadne kreatívne učiť, akú radu by sme im mohli dať, že čo zlepšiť, čo robiť atraktívnejšie? A myslím, že ľudia sú alergickí na rady. Ja, ja ani nedávam nejaké know-how alebo nejaké manuály alebo postupy. Ja prídem a hovorím o tom, čo funguje u mňa. Napríklad to, keď ja učím, lebo ja stále mám kontakt so živou školou, či sú to z decka na základnej škole, alebo na stredných školách, alebo na vysokých školách, učím aj pedagógom, takže iba rozprávam tie moje príklady. A učiteľia majú sami vyskúšané postupy, takže oni, oni by potrebovali skôr iba takú podporu, takže ja ich tak podporujem, ako dávam mi možno nejaké také nápady, že že toto u mňa zafungovalo, keď sa deťom nechce učiť gramatika, alebo keď máte športovú triedu a pýtajú sa tí okejisti, že na čo sa mám učiť slovenčinu, keď ja budem hrať v nejakej lige, tak ja im hovorím, že tie triky a tie figle, ktoré ja používam, a potom niektorý učiteľ to príjme do svojho repertoáru a, a, a napíše mi, že to fungovalo. No ale myslím si, že je medzi nami veľmi veľa dobrých učiteľov. Ja sám sa chodím k nim učiť a sa chodím ako by vzdelávať aj od nich. Takže sme takí partneri. Nie, že ja som ten mudrc z Bratislavy a oni sú tí chudáci, čo potrebujú moje rozumy. Rozumiem. Jedna ale z takých vašich techník, čo som si odsledoval, je, že repujete. Funguje to ešte stále na tých detiach? ak áno, tak čo ste tam našli za tým, že prečo práve tá muzikálnosť, ten rap na tie decka funguje? Tak naučilo ma to moje vystupovanie, lebo keď som bol v telocvični, kde 300 žiakov od prvákov po deviatakov, tak keby som im tam začal čítať z knižky, alebo hovoriť nejaké príbehy, alebo múdrosti, alebo ich napomínať, tak by mi tam buď pospali v tom lepšom v zmysle slova, alebo, alebo by mi to dali najavo, že starky, nikoho to nezaujíma. Ale keď začnem repovať, tak hneď všetci, že, že, že detko, repuješ, a to je dobré. A, a ja im potom začnem rozprávať, že deti, ale viete, kedy vznikol rep? A ja, jasné, v Amerike. A hovorím, kde, že rep vznikol na Slovensku, dokonca to je doložené, keby, keby čítali Hviezdoslava, tak ako som ho čítal ja, tak zistia, že prvýkrát slovo hip-hop použil práve Hviezdoslav, to je, hádam, jediná básnička zo školy, ktorú si pamätám, slnko-hubka po blankite, teraz hip-hop, výskok, o, junak jarosťa by loptu vyhodilo vysoko. Tak hovorím, že vidíte? aj tí starí neboli takí ako, že nemoderní, takí ako nasmiech, že aj oni boli v tej dobe moderní. No a samozrejme potom ten ošúchaný príklad im hovorím, že prví reperi boli štúrovci, lebo tí repovali svoje básničky o nich ani tak nepísali do tých knižiek, však ľudia nevedeli ani vtedy poriadne čítať. Takže oni ich vlastne deklamovali hlas a dnes by sme povedali, že ich repovali. Povedujme sa, ak môžeme, aj vášmu alter -egu, ja som ho tak nazval. Vy sa veľakrát titulujete Heavy Footer. Kde to vzniklo? Ako Heavy je jasný, ale asi si to dovysvetlíme celé. Tak tá, to má niekoľko koreňov. Ja som vždy chcel mať prezývku, takú, takú chalánsku, dobrú prezývku. Volá, kedy ma volali, že Danes Manes Čokoládes lebo Daniel bolo v tom čase také neobvyklé meno, potom ma volali Kaktus, Edmond, takéto šeliaké mená, ale až keď som prišiel vlastne do Bratislavy, tak mi tí starší kolegovia, Štefan Moravčík a Feldek a Dušan Dušek a Mitana, oni ma začali volať, že heavy, od toho, že som heavier. No a potom som to prijal, že áno, heavy, nie heavy metal, ale, ale heavy heavy mental, dajme tomu. No a potom, keď sa objavila tá mánia Harry Potterovská, Harry Potter, tak som si povedal, tak keď je on Potter, tak ja som Foter, lebo som nielen otec svojich detí, troch, ale vlastne som otec všetkých detí, ktoré, ktoré čítajú treba z mojej knihy, tak som to tak zobral, že, že deti poznáte Harryho Pottera, jasne poznáme, čítali sme a... Ja som teda heavy fotér, no a nedie je zase tá bariéra trošku, trošku zrucaná. Čo sa týka takého univerza v oblasti fantasy a podobne, by ste mali aj plán nejaké takéto univerzum vybudovať. Povedzte nám viac o tom. No práve, že aj Harry Potter ma, e, utvrdil v tej myšlienke, ale aj predtým tie knihy, ktoré sme čítali, vždy som mal rád knihy, ktoré presahovali do života. Čiže Dočítal som napríklad chlapcov od Bobrej rieky alebo rýchle šípy a hneď som zakladal bandy a e, nahovaral som spolužiakov, aby sme nosili rovnaké ponožky a že budeme vlastne taká banda, taká partia v prievidzi po sídliskách. Potom prišli ďalšie hry, Tarzan, Dva roky prázdnin, také tie dobové chlapci z Pavlovskej ulice. A tak sme sa vlastne hrali na to, čo sme videli Buď v knihách, alebo v kinách. No a potom som to tak nejako si spomenul, že, že však aj ja by som chcel vybudovať také multiverzum, také, taký iný svet ako Tolkien, alebo, alebo Narnia, alebo aj ten Harry Potter, tak som ho aj začal budovať. Volá sa tá, celý ten koncept, že chimeros a bola taká pauzička, dva, dve knihy som vydal, mám ich vydať 9. Bola taká pauzička, ale teraz ma práve oslovili a začali sme spolupracovať s takými študentami, ktorí sú nielen milovníkmi fantasy, ale sú aj marketéri budúci. A tak sme urobili taký marketingový plán, že ako znova Chimero sa vrátiť medzi novú generáciu detí. Veľmi sa na to teším. Ja budem dúfať teda, že tento svet rozviniete čo naviac, že sa stanete takým slovenským Terry Prečetom, alebo teda spomínaným Tolkienom. Aj Terry Prečet, áno, aj toho mám všetky tie plochozeme doma. A som aj rád, že ste práve toho Johna Ronalda Royala Tolkiena spomenuli, pretože práve dnes, keď natáčame podcast, tak si pripomíname aj Tolkien Reading Day, teda čítajú sa o, knihy... Toľky na po celom svete, pretože 25. marca je deň, kedy Frodo teda zachránil stredozo. Oh, úžasné, úžasné. A ak sa vás môžem spýtať, uviedol som vás, že sa venujete tomuto remeslu, tomuto povolaniu už pol storočia. A kde berete stále tú motiváciu, pretože naozaj pôsobíte aspoň vnútorne ako taký mladík? <laughs> ja, tak ráno nemám vôbec ten pocit, keď sa skladám z postele, doslova ako skladací meter. Ale možno, že pre mňa bola takou záchranou, že aby som nevyhorel, alebo sa neopakoval, stále nerecykloval, stále tie isté postupy, že mám iné, iné médiá, že keď naozaj cítim, že už, že už meliem z posledného a že, že, nemám nápady, tak začnem si malovať alebo hrať na, na syntaz, syntezátor a teraz budem hrať dokonca s jednou kapelou, lebo si aj skladám pesničky a alebo pozerám sám seriály. E, takže e, je to taká sebaobrana, aby som neupadol do nejakej rutiny, aby som nebol otravný, že, že ďalšiu dv200 knihu vydávam. Tak vždy si nájdem niečo také nové. Napríklad teraz sa učím kresliť komiks. Idem, idem robiť komiks, ešte som to predtým nerobil. Takže študujem si to, techniky, Zakúpil som si uh, chat GP, uh, chat, uh, GPT a uh, všetky tieto možnosti využívam a robím komiks, taký veľký grafický román. Verím, že, že sa mi to podarí urobiť. Musím sa priznať, že pri jednej otázke, ktorú som si pripravoval, som aj ja použil ČGPT GPT a konkrétne to bola otázka, že ktoré knihy prekladal Daniel Hevier, ak by ste vy mohli vybrať nejaké, čo by ste uviedli a ja vám potom poviem, že či sa tá umelá inteligencia pomýlila. Alebo... No určite trepe somariny, lebo prípsudzujeme aj také diela, že bola raz jedna trieda, alebo teda od iných autorov, takže tam je ešte ona veľmi hlupučka, ale nedajme sa pomýliť, umelá inteligencia za chvíľu nás všetkých dobehne a bude, bude naozaj e, aj v dobrom, aj v zlom zamávať týmto svetom. No a čo som prekladal, tak najviac asi zarezonoval môj preklad Charlesa Bukovského. To bol jeden taký môj obľúbený autor. Ešte ho ani Česi nemali preloženého a ja som ho preložil do Slovenčiny neboli slovníky, prekladače. Naučil som sa tam všetky americké nadávky a vulgárne slova pri ňom. Ale e, vlastne som mu tak uviedol e, do, do tohto slovenského prostredia. Takže Charles Bukovský básne pred skokom z 8. poschodia sa to volalo. Priznám sa, že tie som ešte nečítal, ja som o tom čítal napríklad Women, ale v tom originále, ale rozhodne si to prečítam. Ak ešte sa môžem vrátiť k tejto téme, tak tie prvé diela, ktoré vám prisúdila umelá inteligencia, pokojne povedzte, či áno alebo nie, tak hneď tá prvá bola celá sága Harryho Pottera. Tak je Harry Potter. Potom taktiež Hobbit od Tolkiena a celú ságu Nárnie vám prisúdil. No tak vidíte, ešte, ešte nie je akože celkom zorientovaná. Ja ju napokon používam viac na výtvarné veci, na, na tie vizuálne, lebo tam je geniálna. Tam poviem, že, že vytvor mi hudobníka, ktorý sedí na dinosaurovi, v ruke má čo ja viem harfu, na hlave dvojposchodový klobúk, na ňom sedí malý trpazlík a ona mi to vytvorí. Dokonca poviem, že usiluj sa ešte lepšie niečo dokážeš, tak mi to vytvorí ďalší, ďalší takýto obrázok. Takže tam je lepšia. V tejto Slovenčine ešte robí veľa kiksov. Odliadnúť od toho, čo sme spomínali, že dnešné deti používajú digitálne technológie, vy ste odchovali celé tie generácie detí. V čom sa ešte napríklad zmenili tie prvé generácie, na ktoré si spomínate a tie súčasné, okrem toho používania digitálnych technológií? A ja si myslím, že dneska sú deti také cintľavejšie, krásne slovesko cintľavé že my sme vola, kedy chodili nakupovať mamka ma poslala aby som išiel cez celé mesto kúpiť zemiaky alebo mlieko dala mi drobné alebo 10 korunačku ktorú som musel potom si pozrieť či mi dobre predavačka vydala Naučili sme sa komunikovať aj s dospelými, hoci kto vás okríkol na ulici, že čo to robíš, darebák, alebo že poviem, poviem učiteľke alebo poviem rodičom. Takže v tomto strávili sme detstvo na stromoch, pri rieke, v bunkroch. V tomto sú deti také, akože, také, také krehkejšie. Nedaj Bože, keby sa niečo stalo, že s elektrinou, s vodou, s teplom, tak neviem, čo by, čo by si ľudstvo poradilo. A tu nie sú len deti, to sú aj mladí dospelí, Nejakí ako 20, -tníci, 30 -tníci možno. Takže toto je asi taká najväčšia slabina. No A potom samozrejme sú závislé. Už niekedy naozaj, že, že to je už chorobná závislosť na, na mobiloch a internete a na hrách. A inač potom myslím, že šikana bola aj za mojich čias. To nie je nič také ako že nové, že bola kedy, aké boli deti dobré. boli krvavé bitky a, a byli sa celé bandy a celé partie proti sebe na ulici. Takže e, myslím si, že to bolo v podstate rovnaké ako dnes. Spomeniem tie mobily, ktorých ste sa dotkli. V jednom ak som správne pochopil, ste uviedli, že vy nie ste za ten plošný zákaz napríklad mobilov v školách. Pochopil som to správne? Áno, ja zajtra idem napríklad do parlamentu, kde bude nejaká debata o, o tom zákone na zákazanie mobilov a ja tam idem ako hovorca detí e, im povedať, že to je veľmi krátkozraké a pochabé rozhodnutie zakazovať niečo. E, áno, sú dôvody, že deti napríklad cez prestávku príjem do školy a všetky sedia na schodoch alebo v laviciach a ťukajú, mobilujú. Takže my sme sa naháňali, my sme hrali futbal e, s nejakými papučami a my sme, my sme využívali e, chodby, šatne, kotolne na, na pohyb takže to nie je zdravé, aby deti iba sedeli na mobiloch, ale zakázať im to, sa mi to zdá veľmi krátko Takže hovorím, keď nechceme, aby deti sedeli stále na mobiloch, tak im dajme program, naučme ich, že čo môžu robiť bez mobilov a keď sa nám to podarí, tak nebudeme mať tieto problémy s nimi. Hovoriac o tej motivácii a tak ďalej, tak alebo o tom programe, máte aj krásny výrok, ktorým ste opäť zhrnuli súčasnú situáciu v školstve. Povedali ste, že dnešné deti musia mať motiváciu a musia vedieť, prečo sa niečo naučiť. Čo by sme dodali ešte k tomuto? Ja vždy, keď prídem na nejakú hodinu, najmä na, do takej triedy, kde učím prvý raz, tak napíšem na tabulu dve slova, že prečo a na čo. A teraz ideme debatovať. Prečo by sme sa túto látku, toto učivo mali učiť? A Druhá otázka, na čo? Na čo nám to v živote bude? A pomaličky dospieme k tomu, že predsa len tie deti uznajú, že je to na niečo užitočné a že sa naučia učiť, triediť, robiť nejaké štruktúry, robiť si nejaké algoritmy na niečo úplne iné, čo budú v živote robiť. Ale keď sa učia gramatiku, alebo slovné príklady, alebo kostru človeka, tak im to vlastne dáva taký systém a to sa im potom zíde. Či budeme lietať na Mars, alebo budeme bývať v jaskyniach, vždy sa im to zíde. Zrejme, ak pozerám na hodiny, tak posledné dve otázky, čo mám pre vás, hoci mi asi aj tucet ďalších víry v hlave, ale ak sa vás môžem spýtať, majú aj čitatelia nejaký vplyv na vašu tvorbu a prípadne ak áno, tak aký? Určite majú, nie že by mi dávali nejaké nápady, hoci v tom projekte Chimeros sú deti priamo spolutvorcami príbehu a dokonca tam aj vystupujú, ale napríklad mi dávajú motiváciu aj nečitatelia, pretože keď som videl, že deti sú na mobiloch, tak som im urobil obal na mobil, normálny, reálny, krásny obal a do toho som na miesto mobilu dal takú malú knižočku príbeho o stratenom mobile. Takže dieťa si, že, aj, že mám, mám nový mobil, otvorí si a tam miesto mobilu je knižočka. Veľmi pekne. Uh, alebo teda napadá mi hneď, že máme aj Medzinárodný deň bez mobilu, čo je naozaj veľká skúška aj nervov a seba zapredňa, či to mnohí z nás dokážu, nielen teda mladá generácia. No a tá moja posledná otázka, ak môžem, tak máte nejakú radu pre začínajúcich autorov, napríklad aj v oblasti fantasy, že ako písať tak, aby ich postavy, ich príbeh bol zaujímavý? V prvom rade veľa čítajte. A keď teda chcete písať napríklad fantasy alebo hociaký iný žánor, študujte pravidla, zákony, lebo aj fantasy, hoci je to fantazíny svet, má svoje zákony, ktoré nájdete v tých, v tých veľkých knihách, to sú učebnice písania. Potom veľa píšte, začnite písať každý deň, urobte si z toho taký zvyk ako umývanie zubov, a potom všetko, čo napíšete, preškrtajte a zahoďte, vydeletujte a roztrhajte, pretože prvá voda malo kedy býva geniálna a práve tým neustále s dokonalovaním sa dopracujete k tomu, ako bol majster Tolkien. Ďakujem, predsa len doplnková ešte otázka. Sú nejaké, čo si všímate na tých mladých autoroch alebo mladších autoroch, tie najčastejšie chyby, ktoré robia pri písaní? Uuu, uh, to by sme museli mať nejaké konkrétne texty, ale možno, že všetci chcú napísať hneď trilógiu alebo nejakú, nejakú naozaj, že začnite krátkými poviedkami, krátkými na pol strany nejaký, nejaký fantasy alebo nejakými dejinami tej krajiny, ktorú budujete, lebo vy... Keď budujete nejaký svet, tak vy musíte ako ten Tolkien od začiatku vedieť, ako vznikol, ako sa vyvíjala, keď tam mal dynastie, letopočty, hranice, s kým bojoval. Čiže dobrá prax je urobiť si mapu. A ja mám vo svojom Chimerasovi mapu, ktorá, ktorá sa postupne buduje. A tú mapu potom zaplňať postavami, zápletkami, príbehmi, drámami, zauzleniami, bojmi medzi dobrom a zlom a tak pomaličky vybudujete ten fantasy svet. Verím, že sme aj viacerých našich divákov inšpirovali, prípadne minimálne tých, ktorí zvažujú niečo napísať. Ďakujem, pán Hevier, veľmi pekne, že ste dnes prišli. Ja ďakujem za pozvanie a želám vám pekný deň. Ďakujem a ďakujeme aj vám, milí diváci, že ste si našli čas a pozreli si náš podcast. Dovidenia na budúce.